Kniha prísloví. 1. kapitola. Na čo sú tieto príslovia? Bázeň Hospodinova. Poslušnosť. Príslovia Šalamúna, syna Dávidovho, izraelského kráľa, na poznanie múdrosti a kázne, na porozumenie slovám rozumnosti, na dosiahnutie výcviku v ume, v spravodlivosti, v súde a v priamosti, na to, aby sa dala prostým opatrnosť, mládencovi známosť a dômyselnosť. Aby počúval múdry a pribral naučenia a rozumný, aby nadobudol schopnosti spravovať. Na porozumenie prísloviu a podobenstvu slovám múdrych a ich záhadným rečiam hlbokým. Bázeň Hospodinova je počiatkom známosti, múdrosťou a kázňou pohrtajú blázni. Poslúchaj, môj synu, kázeň svojho otca a neopusti naučenia svojej matky, lebo to bude ľúbezným vencom tvojej hlave a ozdobnou reťazou tvojmu hrdlu. Nespolčovať sa so zlými, nedychtiť po zisku. Môj synu, keby ťa nahovárali hriešnici, neprivoľ. Keby ti riekli, nože poď s nami, nastrojíme krvi úklady, skryjeme sa proti nevinnému bez príčiny. Pohltíme ich živých ako peklo a bezúhonných ako tých, ktorí zostupujú do jamy. Nájdeme rôzny majetok drahocenný, naplníme svoje domy korisťou. Vrhni svoj los medzi nami, všetci budeme mať jeden mešec. Môj synu, nechoď na cestu s nimi, zdrž svoju nohu od ich chodníka, pretože ich nohy bežia ku zlému a ponáhľajú sa vyliať krv. Lebo veď nadarmo sa rozprestiera sieť pred očami ktoréhokoľvek okrídlenca. Ale oni úkladia svojej vlastnej krvi, skrývajú sa proti svojim dušiam. Také sú cesty každého, kto dychtí po zisku. Zisk odníma dušu svojho pána. Volanie a hrozba múdrosti. Múdrosť volá hlasne vonku, vydáva svoj hlas na uliciach. Volá na hlavných miestach najrušnejších, pri vchodoch do brán, v meste hovorí svoje reči. Až dokedy hlúpi budete milovať hlúposť a posmievači dokedy budú obľubovať posmech a blázni nenávidieť známosť? Obráťte sa k môjmu karhaniu. Hľa, vydám vám zo seba svojho ducha a oznámim vám svoje slová. No pretože som volala a odopierali ste, vystierala som svoju ruku a nebolo nikoho, kto by bol pozoroval ušami, ale ste pustili na prázdno každú moju radu a môjho karhania ste nechceli. Preto sa i ja budem smiať vo vašom nešťastí. Budem sa posmievať, keď príde to, čoho sa strachujete. Keď príde to, čoho sa strachujete ako búrka a vaše nešťastie sa dovalí ako výchrica, keď príde na vás súženie a úzkosť. Vtedy budú volať na mňa, ale sa neohlásim. Budú ma pilne hľadať skoro za rána, ale ma nenájdu. Za to, že nenávideli známosť a nevyvolili si bázeň Hospodinovu. Nechceli moju radu, ale pohrdali každým mojim káraním. A tak budú jesť z ovocia svojej cesty a nasýtia sa svojich rád. Lebo odvrátenie hlupákových samých zabije a vlastná hriešna ubezpečenosť bláznov, tá ich zahubí. Ale ten, kto mňa poslúcha, bude bývať bezpečne a bude mať pokoj od strachu zo zlého. 2. kapitola. Povzbudenie hľadať múdrosť ako poklady. Môj synu, ak príjmeš moje slová a schováš moje prikázania u seba, tak, aby tvoje ucho pozorovalo na múdrosť, a ak nakloníš svoje srdce umnosti, áno, ak zavoláš na rozumnosť a pozdvihneš svoj hlas k umnosti, ak ju budeš hľadať ako striebro a budeš ju vyhľadávať ako skryté poklady, vtedy porozumieš bázni Hospodinovej a nájdeš známosť Božiu. Lebo Hospodin dáva múdrosť, z jeho úst pochádza známosť a umnosť. Úžitok múdrosti vytrhuje od cudzej ženy. Prechováva úprimným prospech, je štítom tým, ktorí chodia v bezúhonnosti, strežúc stezky súdu a ostríha cestu svojich svätých. Vtedy porozumieš spravodlivosti a súdu a úprimnosti každej koľaji dobrého. Lebo múdrosť vojde do tvojho srdca a známosť bude milou tvojej duši. Prozreteľnosť bude strážiť nad tebou.
Úmnosť bude mať na teba obrátený pozor, vytrhujúc ťa od zlej cesty, od človeka, ktorý hovorí prevrátené veci, od tých, ktorí opúšťajú priame stezky, aby chodili po cestách tmy, ktorí sa radujú, keď môžu urobiť zlé, plesajú v najhorších prevrátenostях, ktorých stezky sú krivolaké a sami sú prevrátení na svojich cestách. Vytrhujúc ťa od cudzej ženy, od cudzozemky, ktorá lichotí svojimi hladkými rečami, ktorá opúšťa druha svojej mladosti a zabúda na zmluvu svojho Boha, lebo zapáda do smrti i so svojím domom a jej cesty vedú k mŕtvým. Niktorí z tých, ktorí vojdú k nej, sa nenavrátia a nedostihnú steziek života. Aby si chodil cestou dobrých a aby si ostríhal stezky spravodlivých. Lebo úprimní budú bývať v zemi a bezúhonní zbudnú v nej. Ale bezbožníci budú vyťatí zo zeme a vierolomných z nej vytrhnú. 3. kapitola. Napomína bázni Božej a nespoliehať sa na svoju múdrosť. Môj synu, nezabudni môjho naučenia a tvoje srdce nech pozoruje na moje prikázania, lebo ti pridajú dlhosti dní a rokov života i pokoja. Nech ťa neopustia milosrdenstvo a pravda, priviaž si ich na svoje hrdlo, napíš si ich na tabuľu svojho srdca a tak nájdi milosť a výborný rozum v očiach Boha i ľudí. Nadej sa na Hospodina celým svojim srdcom a nespoliehaj sa na svoju rozumnosť. Poznávaj ho na všetkých svojich cestách a on bude urovnávať tvoje stezky. Nebuď múdrym vo svojich vlastných očiach. Boj sa Hospodina a odstúp od zlého. To bude zdravím tvojmu životu a rozvlažením tvojim kostiam. Cti Hospodina zo svojho majetku a z prvotiny všetkých svojich úrod. A tak sa naplnia tvoje stodoly hojnosťou a tvoje preše budú oplývať šťavou z hrozna. Môj synu, neopovrhuj kázňou Hospodinovou a nech sa ti neprotiví jeho káranie. Lebo toho, koho miluje Hospodin, karhá, a to ako otec syna, ktorého má rád. Múdrosť nad zlatom. V nej leží život, sláva a bezpečnosť. Blahoslavený človek, ktorý našiel múdrosť a človek, ktorý nadobudol umnosti. Lebo jej zisk je lepší ako zisk striebra a jej dôchodok lepší ako výborné zlato. Je drahšia než koraly a nevyrovnajú sa jej ani všetky tvoje najžiadúcnejšie veci. Dlhosť dní leží v jej pravici, v jej ľavici bohatstvo a sláva. Jej cesty sú utešené cesty a všetky jej chodníky sú samý pokoj. Stromom života je tým, ktorí ju uchopia, a tí, ktorí sa jej držia, sú blahoslavení. Hospodin múdrosťou založil zem, úmnosťou pevne postavil nebesia. Jeho známosťou prepukli priepasti a oblaky kropia rosou. Môj synu, nech neodídu tie veci spred tvojich očí. Ostríhaj to, čo prospieva, a dômyselnosť. A bude to životom tvojej duši a pôvabnou milotou tvojmu hrdlu. Vtedy pôjdeš bezpečne svojou cestou a nenarazíš svojou nohou. Keď ľahneš, nebudeš sa strachovať, ale budeš ležať a odpočívať a tvoj sen bude sladký. Neboj sa náhleho strachu ani búrky bezbožníkov, keď príde, lebo Hospodin bude tvojou dôverou a bude ostríhať tvoju nohu, aby sa nelapila. Napomína šľachetnosti. Hospodin dobrý na dobrých a prísny na zlých. Nezadržíš dobrodenia tým, ktorým patrí, keď je to v moci tvojej ruky vykonať to. Nepovieš svojmu blížnemu, choď a vráť sa potom a dám zajtra, keď to máš u seba. Nevymyslíš zlého na svojho blížneho, kým on v dôvere býva ubezpečený u teba. Nevaď sa s človekom bez príčiny, ak ti neučinil zlého. Nezáviď ukrutnému človeku, ani si nezvoľ niektoré jeho cesty. Lebo ohavnosťou je Hospodinovi prevrátenec, ale jeho tajná rada s úprimnými. Zlorečenstvo Hospodinovo je v dome bezbožného, ale príbytku spravodlivých žehná. Posmievačom sa posmieva a pokorným dáva milosť. Múdri zdedia slávu, ale blázni si odnášajú hanbu. 4. kapitola. Nadobudnúť múdrosti, prijať kázeň. Zisk toho. Počujte, synovia, kázeň otcovu a pozorujte, aby ste poznali rozumnosť. Lebo vám dávam dobré naučenie. Neopustite môjho zákona.
Lebo som bol synom svojho otca, útly a jediný pred svojou matkou. A vyučoval ma a riekol mi: nech sa drží tvoje srdce mojich slov, ostríhaj moje prikázania a žij. Nadobudni múdrosti, nadobudni rozumnosti, nezabudni ani sa neodchýľ od rečí mojich úst. Neopusti jej a bude ťa ostríhať. Miluj ju a bude ťa strážiť. Začiatok je múdrosť. Nadobudni múdrosti a za všetko svoje imanie nadobudni rozumnosti. Vyvyšuj ju a povýši ťa. Bude ťa ctiť, keď ju objímeš. Dá tvojej hlave veniec miloty a obdarí ťa krásnou korunou. Počuj, môj syn, a príjmi moje reči a rozmnožia sa ti roky života. Učím ťa ceste múdrosti a vediem ťa priamými koľajami. Keď pôjdeš, nebude zovrený tvoj krok a ak pobežíš, neklesneš. Chyť sa kázne a nepusti. Maj na ňu obrátený pozor, lebo ona je tvojím životom. Na ceste bezbožných pád, spravodlivých svetlo. Nevchádzaj na stezku bezbožných, ani nekráčaj cestou zlostníkov. Opusti ju, nechoď po nej. Odchýľ sa od nej a obídi. Lebo nespia, ak nevykonajú zlého, a nedá im spať, ak neprivedú niekoho k pádu. Pretože jedia chlieb bezbožnosti a pijú víno ukrutnosti. Ale stezka spravodlivých je ako jasné svetlo rána, ktoré svieti viac a viac, dokiaľ nestojí deň na výši. Cesta bezbožných je ako mrákava. Nevedia, o čo zavadia a klesnú. Zachovať naučenia, ostríhať srdce, rty a kroky. Môj synu, pozoruj na moje slová. Nakloň svoje ucho k mojim rečiam. Nech neodídu od tvojich očí. Ostríhaj ich prostred svojho srdca. Lebo sú životom tým, ktorí ich nájdu a celému ich telu lekárstvom. Nadovšetko, čo treba strážiť, stráž svoje srdce, lebo z neho pochádza život. Odstráň od seba prevrátenosť úst a vzdiaľ od seba krivolakosť rtov. Tvoje oči nech hľadia priamo vpred a tvoje viečka nech sa dívajú priamo pred teba. Urovnaj stezu svoje nohy a nech sú upravené všetky tvoje cesty. Neuhni sa ani napravo, ani naľavo. Odvráť svoju nohu od zlého. 5. kapitola. Výstraha pred cudzou ženou. Môj synu, nože pozoruj na moju múdrosť a nakloň svoje ucho k mojej umnosti, aby si ostríhal obozretnosť a tvoje rty, aby pozorovali na známosť. Lebo rty cudzej ženy kvapkajú medom a jej ústa sú hladšie ako olej. Ale jej koniec je horký ako palina, je ostrý ako dvojsečný meč. Jej nohy zostupujú do smrti, jej kroky sa držia pekla. Len aby nejako neuvážila cesty života, jej dráhy sa túlajú, nevie, čo robí. Preto teraz, synovia, poslúchajte ma a neuhnite od rečí mojich úst. Vzdiaľ svoju cestu od nej a nepribližuj sa k dveriam jej domu, aby si nedal iným svojej slávy a svojich rokov ukrutníkovi. Aby sa nenasítili cudzí tvoje sily a tvoje práce, aby nezostali v dome cudzinca. A reval by si ku svojmu koncu, keď by si zničil svoje telo a svoje mäso a povedal by si: ej, ako som nenávidel kázne a moje srdce pohrdalo káraním. A nepočúval som nahlas svojich učiteľov a nenaklonil som svojho ucha k tým, ktorí ma učili. Málo chýbalo a bol by som býval v každom zle prostred zhromaždenia a obce. Piť vodu z vlastnej cisterny, kochať sa vo vlastnej žene. Pí vodu zo svojej cisterny a tečúce vody zo svojej vlastnej studne. Či sa budú rozlievať tvoje pramene, tá von, po uliciach potoky vôd? Nech sú pre teba pre samého a nie pre cudzích s tebou. Nech je tvoj prameň požehnaný a raduj sa zo ženy svojej mladosti, ako ľúbezná laň a utešená srna. Nech ťa opájajú jej prsia každého času. V jej láske sa kochaj ústavične. A prečo by si sa kochal, môj synu, v cudzej? A prečo by si objímal ňadra cudzozemky? Lebo cesty človeka sú pred očami Hospodinovými a on váži všetky jeho stezy. Jeho vlastné neprávosti zajmú bezbožného a uviazne v povrazoch svojho hriechu. On zomrie preto, že niet u neho kázne a bude blúdiť v množstve svojho bláznovstva. 6.
nezaručovať sa. Môj synu, ak si sa zaručil za svojho blížneho, ak si dal svoju ruku za cudzieho, zaplietol si sa ako do osídla do rečí svojich úst, lapil si sa do rečí svojich úst. Učiň toto, môj synu, a vyprosti sa, lebo si vošiel do ruky svojho blížneho. Choď, pokor sa a naliehaj na svojho blížneho. Nedaj usnúť svojim očiam ani zadriemať svojim viečkam. Vytrhni sa ako srna z ruky a ako vtáča z ruky lovca vtákov. Učiť sa od mravca. Choď k mravcovi, leňochu, vidz jeho cesty a zmúdrej. On, ktorý nemá vodcu ani správcu ani panovníka, pripravuje v lete svoj chlieb, zhromažďuje svoju potravu v čas žatvy. Dokedy, že budeš ležať, leňochu? Kedy už povstaneš zo svojho spánku? Ešte trochu pospať, trochu podriemať, trochu založiť ruky, poležať. A príde tvoja chudoba ako pocestný a tvoja núdza ako ozbrojenec. Človek Beliálov. Nešľachetný človek Beliálov, podliak je ten, kto chodí v prevrátenosti úst. Žmurká svojimi očami, hovorí svojimi nohami, dáva znamenia svojimi prstami. Všelijaká prevrátenosť je v jeho srdci. Vymýšľa zlé každého času, rozsieva sváry. Preto náhle príde jeho skaza, bude rýchle skrúšený a nebude lieku. Šestoro nenávidené. Ostríhať prikázanie, svetlo. Toto šestoré nenávidí Hospodin a sedmoro je ohavnosťou jeho duši. Vysoké oči, lživý jazyk a ruky, ktoré vylievajú nevinnú krv. Srdce, ktoré vymýšľa nepravé myšlienky. Nohy rýchle bežať ku zlému. Lživý svedok, ktorý hovorí lož, a ten, kto rozsieva rôznice medzi bratmi. Ostrihaj, môj synu, prikázanie svojho otca a neupusti naučenia svojej matky. Priviaž si ich na svoje srdce, aby tam boli ustavične. Oviň si ich okolo svojho hrdla. Keď budeš chodiť, bude ťa to vodiť. Keď budeš ležať a spať, bude strážiť nad tebou. A keď sa prebudíš, bude to rozprávať s tebou. Lebo prikázanie je sviecou a naučenie zákona svetlom a kárania kázne cestou života. Zlá žena, blázon, kto sa jej dotkne. Aby ťa to ostríhalo od zlej ženy, od úlisnosti jazyka cudzozemky. Nežiadaj jej krásy vo svojom srdci a nech ťa nezajme svojimi viečkami. Lebo pre ženu smilnicu schudobnie človek až po okruh chleba a žena, ktorá má muža, loví drahú dušu. Či azda môže človek vziať oheň do svojho lona bez toho, aby neprehorelo jeho rúcho? Či môže človek chodiť po žeravom uhlí bez toho, aby sa nepopálili jeho nohy? Tak i ten, ktorý vchádza k žene svojho blížneho, nebude bez viny, ktokoľvek by sa jej dotkol. Neopovrhujú zlodejom, keď ukradol na to, aby naplnil svoju dušu, keď bol hladný. A keď sa nájde, nahradí 7-násobne, dá hoci celý majetok svojho domu. No ten, kto cudzoloží so ženou, je bez rozumu. Kto ide zahubiť svoju dušu, tento vykoná. Nájde úder a hanbu a jeho potupa nebude vyhladená. Lebo žiarlivosť je zúrivý hnev muža, ani sa nezľutuje v deň pomsty. Nepozrie na nejaké zmierne, ani nebude chcieť, keby si dával hneď im množstvo darov. 7. kapitola. Ostríhať prikázania, zvoliť si múdrosť. Môj synu, ostríhaj moje reči a moje prikázania schovaj u seba. Ostríhaj moje prikázania a žij, a naučenie môjho zákona ostríhaj ako zrenicu svojho oka. Priviaž si ich na svoje prsty, napíš si ich na tabuľu svojho srdca. Povedz múdrosti, ty si moja sestra, a známou priateľkou pomenuj rozumnosť. Blázon usmielnice. Aby ťa chránili od cudzej ženy, od cudzozemky, ktorá lichotí svojimi hladkými rečami. Lebo som vyzeral oknom svojho domu cez svoju mrežu a videl som medzi hlúpimi, rozoznal som medzi synmi mládenca bez rozumu, ktorý išiel ulicou vedľa jej uhla a kráčal cestou k jej domu, na mraku večerom dňa, hustej tme noci a mrákavy. A hľa, nejaká žena vyšla proti nemu, vodeve smilnice, opatrného srdca chytrého,
Štebotná bola a opovážlivá, ktorej nohy nebývajú v jej dome. Hneď vonku pred domom, hneď na uliciach a pri každom uhle strojí úklady. A chopila sa ho a boskala ho. Odvrhla stud a riekla mu: Pokojné obeti sú u mňa. Dnes som splnila svoje sľuby. Preto som ti vyšla v ústrety, hľadajúc pilne tvoju tvár, a našla som ťa. Vystrela som svoju posteľ kobercami, pestrými rúchami z egyptských nití. Napustila som svoju ložu myrou, aloem a škoricou. Poď, opájajme sa ľúbosťou až do rána a kochajme sa v milovaní. Lebo muž nie je doma, odišiel na ďalekú cestu. Vzal mešec peňazí so sebou. Príde domov až na deň, keď bude mesiac v splne. Naklonila ho svojim mnohým umením. Zvábila ho hladkosťou svojich rtov. Išiel hneď za ňou, ako ide vôľ na zabitie a ako blázon v putách, aby bol káznený. Až prenikla strela jeho jatra. Ponáhľal sa, ako sa ponáhľa vtáča do osídla a nevie, že tam ide o jeho život. A tak teraz, synovia, počúvajte na mňa a pozorujte ušami na reči mojich úst. Nech sa neuchýli tvoje srdce na jej cesty a neblúď po jej chodníkoch. Lebo je mnoho pobitých, ktorých porazila, a mocných, ktorých všetkých povraždila. Jej dom je cestami do pekla, ktoré zostupujú do komôr smrti. 8. kapitola. Večná múdrosť volá a vystríha. Či jazda múdrosť nevolá a umnosť nevydáva svojho hlasu? Na vrchu vysokých miest pri ceste na ráz cestí stojí, vedľa brán pri vchode do mesta. Tam, kde sa vchádza k dveriam, volá mocne. Na vás, mužovia, volám, a môj hlas je k synom človeka. Porozumejte, prostí, opatrnosť, a hlúpi, porozumejte srdcu. Počujte, lebo budem hovoriť výborné veci a otvorenie mojich rtov bude to, čo je pravé. Lebo moje ústa budú vravieť pravdu a ohavnosťou je mojim rtom bezbožnosť. Spravodlivé sú všetky reči mojich úst, nie je to v nich ničoho prevráteného ani krivého. Všetky sú prosté rozumnému a priame tým, ktorí nachádzajú známosť. Príjmite moju kázeň a nie striebro a známosť radšej ako výborné zlato. Lebo múdrosť je lepšia než koraly a akékoľvek prežiadúcne veci sa jej nevyrovnajú. Ja múdrosť bývam s opatrnosťou a ja známosť nachádzam dômyselnosť. Bázeň Hospodinova je nenávidieť zlé. Pýchy a vysokomyselnosti a zlej cesty a úst prevrátenosti nenávidím. Moja je rada a prospech. Ja som rozumnosťou. Moja je hrdinská sila. Mnou kráľujú kráľovia a kniežatá ustanovujú to, čo je spravodlivé. Mnou vládnu vladári a páni, všetci sudcovia zeme. Ja milujem tých, ktorí ma milujú. A tí, ktorí ma skoro a pilne hľadajú, nachádzajú ma. Bohatstvo a sláva je u mňa. Trvalé imanie a spravodlivosť. Moje ovocie je lepšie nad zlato, nad rídze zlato, a to, čo donášam, nad výborné striebro. Chodím cestou spravodlivosti, stredom dráh súdu, aby som tým, ktorí ma milujú, nadedila majetku a naplnila ich poklady. Hospodin si ma nadobudol za počiatok svojej cesty, pred všetkými svojimi skutkami, pred všetkými časmi. Ustanovená som od veku, od počiatku prv, ako bola zem. Keď ešte nebolo priepastí, bola som splodená, keď ešte nebolo prameňov zaťažených vodami. Prv, ako boli vrchy zapustené do základov. Prv, ako boli brehy, bola som splodená, kým ešte nebol učinil zeme ani polí, ani začiatku rôzneho prachu okruhu zeme. Keď pripravoval nebesia, tam ja. Keď vymeriaval kruh nad priepasťou, keď upevňoval najvyššie oblaky hore, keď utvrdzoval studnice priepasti, keď kládol moru jeho medze a vodám, aby neprestupovali jeho rozkazu, keď rozmeriaval základy zeme, a bola som pri ňom dielovedúcim, a bola som všeliako jeho rozkošou deň ako deň hrajúca pred ním každého času, hrajúca na okruhu jeho zeme a moje rozkoše so synmi človeka. A tak teraz, synovia, počúvajte na mňa. A blahoslavení sú tí, ktorí ostríhajú moje cesty.
Poslúchajte kázeň a buďte múdri a neodmietnite. Blahoslavený človek, ktorý počúva na mňa bdejúc pri mojich vrátach deň ako deň, strážiac podvoje mojich dverí. Lebo ten, kto ma nájde život a dosiahne priazne od Hospodina. Ale ten, kto hreší proti mne, pácha ukrutnosť na svojej duši. Všetci, ktorí ma nenávidia, milujú smrť. 9. kapitola. Múdrosť Božia volá náhody a dáva naučenia. Múdrosť si vystavala svoj dom, utesala svojich stĺpov 7, pobila svoj dobytok, pomiešala svoje víno, ba pripravila i svoj stôl. Rozposlala svoje devy a volá na najvyšších miestach výšin mesta. Ten, kto je hlúpy, nech sa uchýli sem. A tomu, kto je bez rozumu, hovorí: Poďte, jedzte z môjho chleba a pite z vína, ktorého som namiešala. Zanechajte hlúposť a žite a kráčajte cestou rozumnosti. Ten, kto učiac trestce posmievača, odnáša si hanbu. A tomu, kto dohovára bezbožnému, to bude škvrnou. Nekarhaj posmievača, aby ťa nevzal v nenávisť. Dohováraj múdremu a bude ťa milovať. Daj poučenia múdremu a bude ešte múdrejší. Daj poznať spravodlivému a priberie naučenia. Počiatkom múdrosti je bázeň Hospodinová a známosť Najsvätejšieho je rozumnosťou. Lebo mnou, hovorí múdrosť, sa rozmnožia tvoje dni a pridajú ti rokov života. Ak budeš múdry, budeš sebemúdry, ale ak budeš posmievač, sám ponesieš. Bláznivá žena zvádza, hlupák poslúchne. Bláznivá žena je štebotná, sprostá a nevie ničoho, ale sedí pri dveriach svojho domu na stolci, na vysokých miestach mesta, aby volala na tých, ktorí idú pomimo cestou, ktorí idú priamo svojimi stezkami, a hovorí: Kto je hlúpy, nech sa uchýli sem. A tomu, kto je bez rozumu, hovorí: Ukradnutá voda je sladká a pokútny chlieb je chutný. A hlupák nevie, že sú tam mŕtvi a v hlbinách pekla tí, ktorých pozval. 10. kapitola. Obsah nasledujúcich kapitol až do 29. kapitoly je myšlienky, skutky a koniec múdrych a bláznov. Príslovia Šalamúnové. Múdry syn obveseľuje otca a bláznivý syn je zármutkom svojej matke. Nepomôžu bezbožné poklady, ale spravodlivosť vytrhne zo smrti. Hospodin nedá lačnieť duši spravodlivého, ale to, po čom dychtia bezbožný, odmrští. Chudobný bude ten, kto robí ľstivou rukou, ale ruka usilovných obohacuje. Ten, kto zhromažďuje v lete, je rozumný syn. Ten, kto vyspáva v žatve, je syn, ktorý robí hanbu. Požehnania prídu na hlavu spravodlivého, ale ústa bezbožných prikrývajú ukrutnosť. Pamiatka spravodlivého je na požehnanie, ale meno bezbožníkov zhnie. Ten, kto je múdreho srdca, príjme prikázania, ale blázon pochabých rtov bude porazený. Ten, kto chodí v bezúhonnosti, pôjde bezpečne, ale ten, ktorého cesty sú krivé, pozná sa. Ten, kto žmurká okom, pôsobí trápenie, a blázon pochabých rtov bude porazený. Ústa spravodlivého sú prameňom života, ale ústa bezbožných prikrývajú ukrutnosť. Nenávisť vzbudzuje sváry, ale láska prikrýva všetky prestúpenia. V rtoch rozumného nachodí sa múdrosť, ale palica na chrbát toho, kto je bez rozumu. Múdri skrývajú známosť, ale ústa blázna blízka skaza. Majetok bohatého je jeho pevným mestom, skazou chudobných je ich chudoba. Práca spravodlivého je na život, dôchodok bezbožného na hriech. Cestou k životu putuje ten, kto ostríha kázeň, ale ten, kto opúšťa karhanie, blúdi. Ten, kto prikrýva nenávisť, je človek lživých rtov. A ten, kto vynáša zlú povesť, je blázon. Hovoriť mnoho nie je bez hriechu, ale ten, kto zdržuje svoje rty, má rozum. Jazyk spravodlivého je výborným striebrom, srdce bezbožných s jeho rozumom stojí za málo. Rty spravodlivého pasú mnohých a blázni zomierajú, pretože sú bez rozumu.
Požehnanie Hospodinovo je to, čo obohacuje a nepridáva s ním trápenia. Bláznovi je žartom robiť nešľachetnosť a tak je umnému mužovi múdrosť. Čoho sa obáva bezbožný, to príde na neho a to, čo si žiadajú spravodliví, dá Boh. Ako prejde výchrica, už aj nie je to bezbožníka, ale spravodlivý je základom večnosti. Ako ocot zubom a ako dym očiam, tak je lenivý tým, ktorí ho posielajú. Bázeň Hospodinova pridáva dní a roky bezbožných bývajú ukrátené. Očakávanie spravodlivých je radosť, ale nádej bezbožných zahynie. Cesta Hospodinova je pevnosťou bezúhonnosti a skazou tým, ktorí páchajú neprávosť. Spravodlivý sa nepohne na veky, ale bezbožníci nebudú bývať v zemi. Ústa spravodlivého vydávajú múdrosť, ale jazyk prevrátenosti bude vyťatý. Rty spravodlivého znajú, čo je ľúbe, ale ústa bezbožníkov hovoria prevrátenosti. 11. kapitola. Falošná váha je ohavnosťou Hospodinovi, ale spravodlivé závažie sa mu ľúbi. Príde pýcha, príde i hanba, ale u skromných je múdrosť. Bezúhonnosť úprimných ich povedie a z preneverilcov zahubí ich vlastná prevrátenosť. Nepomôže majetok v deň zúrivého hnevu, ale spravodlivosť vytrhne zo smrti. Spravodlivosť bezúhonného urovnáva jeho cestu a bezbožník padne svojou vlastnou bezbožnosťou. Spravodlivosť úprimných ich vytrhne, ale tí, ktorí robia neverne, budú lapení v zlobe. Keď zomiera bezbožný človek, hynie nádej. Hynie aj očakávanie veľkých síl. Spravodlivý bude vytrhnutý z úzkosti a na jeho miesto príde bezbožný. Pokrytec kazí svojho blížneho ústami, ale spravodliví bývajú vytrhnutí známosťou. Zo šťastia spravodlivých sa veselí mesto, a keď hynú bezbožníci, býva plesanie. Požehnaním úprimných ľudí statočných sa vyvyšuje mesto a ústami bezbožníkov sa borí. Človek bez rozumu pohŕda svojim blížnym, ale rozumný človek mlčí. Pomlúvač túlajúca odkrýva tajomstvo, ale človek verného ducha zakrýva vec. Kde nie je to múdrej správy, padá ľud. A záchrana je vo množstve radcov. Veľmi si škodí človek, keď sa zaručuje za cudzieho, ale ten, kto nenávidí rukojemníctva, je bezpečný. Šľachetná žena dosiahne česti a násilníci dosiahnu bohatstva. Milosrdný človek robí dobre svojej duši, ale ukrutný trápi svoje vlastné telo. Bezbožník si nadobúda falošného zárobku, ale ten, kto seje spravodlivosť, vernej mzdy istej. Tak je spravodlivosť na život a ten, kto sa ženie za zlým, robí to na svoju smrť. Ohavnosťou sú Hospodinovi prevrátení srdcom, ale jeho záľuba je v tých, ktorých cesta je bezúhonná. Zlý človek, keby si hneď vzal pomoc na pomoc, nebude bez trestu, ale semeno spravodlivých unikne. Zlatá obrúčka na pisku svine, pekná žena a bez rozumu. Žiadosť spravodlivých je len dobré, očakávanie bezbožníkov prchký hnev. Niekto zrovna rozhadzuje a ešte mu pribúda, zase iný šetrí viac ako je slušné, ale vše na nedostatok. Duša požehnania sa vytučí a ten, kto zvlažuje, bude i sám zvlažený. Tomu, kto zadržuje zbožie, budú zlorečiť ľudia, ale požehnanie príde na hlavu toho, kto ho predáva. Ten, kto snažne a včasne hľadá dobré, hľadá priazeň. Ale ten, kto vyhľadáva zlé, príde na neho. Ten, kto sa nadeje na svoje bohatstvo, padne, ale spravodliví budú pučať ako lístie. Ten, kto trápi svoj dom, bude dediť vietor a blázon bude sluhom tomu, kto je múdreho srdca. Ovocie spravodlivého je stromom života a ten, kto získava duše, je múdry. Hľa, spravodlivému býva odplatené na zemi a pravda, že bezbožnému a hriešnikovi. 12. kapitola. Ten, kto miluje kázeň, miluje známosť a ten, kto nenávidí karhania, je ako hovedo. Dobrý človek dosiahne priazne od Hospodina, ale muža, ktorý pácha nešľachetnosti, odsúdi.
Človek neobstojí v bezbožnosti, ale koreň spravodlivých sa nepohne. Chrabrá žena statočná je korunou svojho muža, ale ako hníz v jeho kostiach je tá, ktorá pôsobí hanbu. Myšlienky spravodlivých sú spravodlivým súdom, úmysly bezbožníkov sú lesť. Slová bezbožníkov sú nastrojené úkladiť krvi a ústa úprimných, tie ich vytrhnú zo zlého. Len prevrátiť bezbožníkov a niet ich, ale dom spravodlivých obstojí. Človeka chvália podľa jeho rozumu, ale tým, kto je prevráteného srdca, budú opovrhovať. Lepší je nevážený, ktorý má sluhu, ako ten, kto sa robí slávnym a nemá chleba. Spravodlivý zná dušu svojho hoveda a pečuje o ňu. Ale srdce bezbožných je ukrutné. Ten, kto obrába svoju zem, nasíti sa chleba, ale ten, kto nasleduje zaháľačov, je bez rozumu. Bezbožník pachtí polove zlých ľudí, ale koreň spravodlivých vydáva ovocie. V prestúpení rtov leží osídlo pre zlého, ale spravodlivý výjde z úzkosti. Z ovocia svojich úst sa každý nasíti dobrého a zásluha rúk človeka sa mu vráti. Cesta blázna je priamo v jeho očiach, ale ten, kto poslúcha radu, je múdry. Hnev blázna sa na skutku pozná, ale ten, kto skrýva hanbu, je chytrý. Ten, kto smelo hovorí pravdu, vyhlasuje spravodlivosť, ale falošný svedok lesť. Niekto hovorí nerozvážne, ako keby bodal mečom, ale jazyk múdrych je hotovým liekom. Pravdivé rty budú stáť na veky, ale lživý jazyk na chvíľu. Lesť je v srdci tých, ktorí vymýšľajú zlé, ale tí, ktorí radia to, čo donáša pokoj, majú radosť. Neprihodí sa spravodlivému nejaká zlá vec, ale bezbožníci budú plní zlého. Lživé rty sú ohavnosťou Hospodinovi, ale tí, ktorí činia pravdu, sa mu ľúbia. Chytrý človek skrýva známosť, ale srdce nerozumných vyvoláva bláznovstvo. Ruka usilovných bude panovať, ale lstivá a lenivá bude dávať plat. Starosť v srdci človeka tlačí ho dolu, ale dobré slovo ho obveselí. Spravodlivý človek upraví svojho blížneho na cestu, ale cesta bezbožníkov zavedie ich samých. Nebude piecť lstivý človek toho, čo ulovil, ale úpilného je vzácny majetok človeka. Na stezke spravodlivosti je život a na jej ceste, na jej chodníku niet smrti. 13. kapitola. Múdry syn prijíma kázeň otcovu, ale posmievač nepočúva karhanie. Z ovocia svojich úst bude každý jesť dobré, ale duša tých, ktorí robia neverne, sa naje ukrutnosti. Ten, kto stráži svoje ústa, ostríha svoju dušu. Kto príliš roztvára svoje rty, na toho príde skaza. Žiada si a nemá duša leňocha a duša usilovných sa vytučí. Spravodlivý nenávidí lživého slova, ale bezbožník sa zosmradí a bude sa hanbiť až zrumenie. Spravodlivosť stráži toho, ktorého cesta je bez úhony, ale bezbožnosť vyvráti toho, kto pácha hriech. Niekto sa robí bohatým a nemá ničoho, a zase niekto sa robí chudobným a má mnoho majetku. Výplatou duše človeka je jeho bohatstvo, ale chudobný nečuje karhanie. Svetlo spravodlivých svieti vesele, ale svieca bezbožných zhasne. Len pýchou pôsobí človek svár, ale u tých, ktorí sa radia, je múdrosť. Majetok hriešne nadobudnutý sa bude umenšovať, ale ten, kto zbiera rukou, rozmnoží. Očakávanie, ktoré sa odťahuje, robí srdce chorým, ale splnená žiadosť je stromom života. Ten, kto pohŕda slovom Božím, škodí sám sebe, ale tomu, kto sa bojí prikázania, bude odplatené. Naučenie múdreho je prameňom života, vyhnúť sa osídlam smrti. Dobrý rozum dodáva miloty a cesta tých, ktorí robia neverne, je tvrdá. Každý opatrný robí úmne, ale blázon rozprestiera bláznovstvo. Bezbožný posol padne do zlého, ale verný zvestovateľ je lekárstvo. Chudoba a hanba stihne toho, kto opúšťa kázeň, ale ten, kto zachováva pokarhanie, bude ctený.
Splnená túžba je sladká duši, ale bláznom je ohavnosťou odstúpiť od zlého. Ten, kto chodí s múdrymi, bude múdry, ale tomu, kto sa druží s bláznami, sa zle povodí. Hriešnikov bude prenasledovať zlé, ale spravodlivým odplatí Boh dobrým. Dobrý zanecháva dedičstvo až synom synov, a majetok toho, kto hreší, je zachovaný spravodlivému. Mnoho pokrmu je na čerstvo zoranej roli chudobných a niekto hynie pre neporiadok. Ten, kto zdržuje svoj prúd, nenávidí svojho syna, ale ten, kto ho miluje, kázni ho zavčasu. Spravodlivý je do sýtosti svojej duše, ale život bezbožníkov trpí nedostatkom. 14. kapitola. Múdra žena buduje svoj dom, ale bláznivá ho borí svojimi rukami. Ten, kto chodí vo svojej úprimnosti, bojí sa Hospodina, ale ten, ktorého cesty sú prevrátené, pohŕda ním. V ústach blázna je prúd pýchy, ale múdrych ostríhajú ich múdre rty. Keď nie je to volov, sú prázdne jasle. Ale mnoho dôchodku je v sile vola. Verný svedok neklame, ale falošný svedok hovorí všelijakú lož. Posmievač hľadá múdrosť, ale jej niet, a rozumnému je známosť ľahká. Choď spred muža blázna a nepoznáš u neho rtov známosti. Múdrosťou opatrného je rozumieť svojej ceste, a bláznovstvom nerozumných je lesť. Bláznom sa posmieva obeť za hriech, ale medzi úprimnými je záľuba. Srdce zná horkosť svojej duše a do jeho radosti sa neprimieša cudzí. Dom bezbožných bude vyhladený, ale stán úprimných bude rozkvitať. Niektorá cesta je priamou pred človekom, ale jej koniec cestami smrti. Aj vo smiechu bolieva srdce, a po nej po radosti býva zármutok. Svojich ciest sa nasíti ten, kto sa odvrátil srdcom od Boha, a dobrý človek sa vzdiali od neho. Hlúpy verí každému slovu, ale opatrný rozumie svojmu kroku. Múdry sa bojí a odstúpi od zlého, ale blázon dotiera a je smelý. Prudký človek sa dopúšťa bláznovstva, a človek, ktorý vymýšľa zlé, bude nenávidený. Hlúpi dedia bláznovstvo, ale opatrní budú korunovaní známosťou. Zlí sa budú musieť zohnúť pred dobrými a bezbožníci pri bránach spravodlivého. I svojmu blížnemu býva nenávidený chudobný, ale bohatý má mnoho tých, ktorí ho milujú. Ten, kto pohŕda svojim blížnym, hreší, ale ten, kto sa zľutováva nad strápenými, je blahoslavený. Či jazda neblúdia tí, ktorí vymýšľajú zlé? Ale milosť a pravda bude tým, ktorí zmýšľajú dobré. Z každej práce býva nejaký zisk, ale slovo rtov vedie iba do núdze. Korunou múdrych je ich bohatstvo, a bláznovstvom nerozumných je bláznovstvo. Pravdivý svedok vytrhuje duše, ale lstivý hovorí všelijakú lož. V bázni Hospodinovej je pevná nádej, a takého človeka synovia budú mať útočište. Bázeň Hospodinova je prameňom života vyhnúť sa osídlam smrti. Vo množstve ľudu je sláva kráľova, ale kde niet ľudí, skaza vladára. Človek pomalý do hnevu má mnoho rozumu, ale prchký prejavuje bláznovstvo. Životom každého tela je zdravé srdce, ale hnisom v kostiach je závisť. Ten, kto utláča chudobného, potupuje toho, ktorý ho učinil, a ctí ho ten, kto sa zľutováva nad biedným. Vo svojom nešťastí býva porazený bezbožný, ale spravodlivý sa nadeje i vo svojej smrti. V srdci rozumného odpočíva múdrosť, a to, čo je vo vnútornostiach bláznov, sa pozná. Spravodlivosť vyvyšuje národ, ale hriech je potupou národom. Priazeň kráľova bude rozumnému sluhovi, ale jeho prchlivosť bude údelom tomu, kto robí hanbu. 15. kapitola. Krotká odpoveď odvracia prchlivosť, ale urážlivé slovo vzbudzuje hnev. Jazyk múdrych ozdobuje známosť, ale ústa bláznov vylievajú bláznovstvo. Oči Hospodinové vidia na všetkých miestach, hľadiac pozorujú zlých i dobrých. Zdravý jazyk je stromom života,
ale prevrátenosť v ňom je skrúšením ducha. Blázon pohŕda kázňou svojho otca, ale ten, kto zachováva karhanie, nadobudne opatrnosti. V dome spravodlivého je veľký dostatok, ale v dôchodku bezbožného zmätok. Rty múdrych rozsievajú známosť, ale srdce bláznov nie je tak. Obeť bezbožných je ohavnosťou Hospodinovi, ale modlitba úprimných sa mu ľúbi. Ohavnosťou Hospodinovi je cesta bezbožného, ale toho, kto sa ženie za spravodlivosťou, miluje. Prísny trest tomu, kto opúšťa cestu. Ten, kto nenávidí karhania, zomrie. Šeol a Abadon sú pred Hospodinom a pravda, že srdcia synov človeka. Nemiluje posmievač toho, aby ho niekto karhal. K múdrym nepôjde. Radosné srdce obveseľuje tvár, ale bolesťou srdca je zronený duch. Srdce rozumného hľadá známosť, ale ústa bláznov sa pasú na bláznovstve. Všetky dni chudobného človeka utrápeného sú zlé, ale ten, kto je veselého srdca, má vždycky hody. Lepšie málo v bázni Hospodinovej, ako veľký poklad a v ňom nepokoj. Lepší pokrm zo zeliny, kde je láska, ako vykrmený vôl a s ním nenávisť. Hnevlivý človek vzbudzuje svár, ale pomalý do hnevu upokojuje spor. Cesta leňocha je ako plod strnia, ale dráha úprimných je nasypaná a urovnaná. Múdry syn robí otcovi radosť, ale bláznivý človek pohŕda svojou matkou. Bláznovstvo je radosťou tomu, kto je bez rozumu, ale umný muž kráča rovno. Keď není rady, bývajú zmarené úmysly, ale vo množstve radcov bude stáť. Človek má radosť z odpovedí svojich úst a slovo na svoj čas, oj, aké je dobré. Cestou života je rozumnému ísť hore, aby sa odchýlil od pekla dole. Dom pyšných vytrhne Hospodin a postaví pevne medzu vdovy. Ohavnosťou sú Hospodinovi myšlienky zlého, ale čistými sú mu príjemné reči. Lakomec, ktorý dychtí po zisku, trápi svoj dom, ale ten, kto nenávidí darov, bude žiť. Srdce spravodlivého rozmýšľa, čo odpovedať, ale ústa bezbožných vylievajú všelijakú zlosť. Hospodin je ďaleko od bezbožných, ale modlitbu spravodlivých čuje. Svetlo očí pôsobí srdcu radosť. Dobrá zvesť dodáva kostiam tuku. Ucho, ktoré poslúcha karhanie života, bude bývať medzi múdrymi. Ten, kto opúšťa kázeň, opovrhuje svojou dušou, ale ten, kto poslúcha karhanie, nadobúda rozum. Bázeň Hospodinova je kázňou múdrosti a pred slávou ide pokora. 16. kapitola. Upraviť myšlienky srdca je vecou človeka, ale od Hospodina je odpoveď jazyka. Všetky cesty človeka sú čistými v jeho očiach, ale ten, kto spytuje duchov, je Hospodin. Uvaľ na Hospodina svoje diela a tvoje myšlienky budú stáť pevne. Hospodin učinil všetko pre samého seba, i bezbožného ku dňu zlého. Ohavnosťou je Hospodinovi každý vysokomyselného srdca, keby si hneď vzal pomoc na pomoc, nebude bez trestu. Milosťou a pravdou sa pokrýva neprávosť a v bázni Hospodinovej leží múdrosť a sila odstúpiť od zlého. Keď sa ľúbia Hospodinovi cesty človeka, upokojuje i jeho nepriateľov naproti nemu. Lepšie málo v spravodlivosti ako množstvo dôchodkov v nespravodlivosti. Srdce človeka vymýšľa svoju cestu, ale Hospodin riadi jeho krok. Výpoveď Božia je na rtoch kráľových, preto v súde nech sa neprehrešia jeho ústa. Váha a spravodlivé vážky sú Hospodinové. Všetky kamene závažia sú jeho dielom. Ohavnosťou je kráľom činiť bezbožnosť, lebo spravodlivosťou stojí pevne trón. Záľubou kráľov sú rty spravodlivosti a toho, kto hovorí pravdu, milujú. Prudký hnev kráľov, hotový poslovia smrti. Ale múdry muž ho mierni. Vo svetle tvári kráľovej je život a jeho láskavosť je ako oblak jarného dažďa. Nadobudnúť múdrosti, oj, okoľko je to lepšie ako zlato.
a nadobudnúť rozumnosti je výbornejšie nad striebro. Hradskou cestou úprimných je odstúpiť od zlého. Ten, kto ostríha svoju dušu, stráži svoju cestu. Pred skrúšením chodí pýcha a pred pádom povyšovania sa ducha. Lepšie je byť poníženého ducha s pokornými, ako deliť korisť s pyšnými. Ten, kto pozoruje na slovo, nájde dobré, a ten, kto sa nadeje na Hospodina, je blahoslavený. Ten, kto je múdreho srdca, volá sa rozumný, a sladkosť rtov pridáva naučenia. Rozum je prameňom života tým, ktorí ho majú, ale kázňou bláznov je bláznovstvo. Srdce múdreho spravuje rozumne jeho ústa a na jeho rty pridáva naučenia. Plástom medu sú ľúbezné reči, sladkosťou duši a lekárstvom kosti. Niektorá cesta je priamou pred človekom, ale jej koniec cestami smrti. Pracovitá duša pracuje sebe, lebo takého človeka pobádajú jeho ústa. Nešľachetný muž Beliálov kope zlé, a na jeho rtoch je niečo ako spaľujúci oheň. Prevrátený človek rozsieva svár a pletichár rozlučuje priateľov. Ukrutný človek mámi a zvádza svojho blížneho a vedie ho cestou nie dobrou. Zažmuruje svoje oči, vymýšľajúc všelijakú prevrátenosť, zvierajúc svoje rty vykonáva zlé. Ozdobnou korunou sú šediny. Nájde sa na ceste spravodlivosti. Lepší ten, kto je pomalý do hnevu ako silák a kto panuje nad svojím duchom, ako ten, kto zaujal mesto. Los sa hodí do lona, ale od Hospodina je všetok jeho súd. 17. kapitola. Lepší kúsok suchého chleba s pokojom, ako plný dom nabitých hoviat so svárom. Rozumný sluha bude panovať nad synom, ktorý pôsobí hanbu, a medzi bratmi bude deliť dedičstvo. Kotlík striebru a päť zlatu, ale ten, kto skúša srdcia, je Hospodin. Zlý človek pozoruje ušami na rty neprávosti, a lhár počúva na jazyk plný skazy. Ten, kto sa posmieva chudobnému, rúha sa tomu, ktorý ho učinil. Ten, kto sa raduje nešťastiu, nebude bez trestu. Korunou starcov sú synovia synov, a ozdobou synov sú ich otcovia. Neslúší bláznovi vznešená reč, a pravda, že ani kniežaťu živá reč. Ako drahokam býva úplatný dar v očiach toho, kto ho berie, k čomukoľvek sa obráti, darí sa mu. Ten, kto prikrýva prestúpenie, hľadá lásku, ale ten, kto obnovuje vec, rozlúčuje priateľov. Viacej pôsobí na rozumného jedno pokarhanie, ako čo by niekto blázna 100 ráz nabil. Zlý človek hľadá iba spuru, ale ukrutný posol býva poslaný na neho. Nech nadíde osirelá medvedica na človeka, ale nie blázon vo svojom bláznovstve. Kto odpláca zlým za dobré, z domu toho človeka neuhne zlé. Počiatok zvady je, ako keď pretrhá voda hať. Preto prvú, ako by sa rozmohol, nechaj spor. Ten, kto ospravedlňuje bezbožného, ako i ten, kto odsudzuje spravodlivého, obidvaja sú ohavnosťou Hospodinovi. Na čo je kúpne v ruke blázna kúpiť múdrosť, keď nemá rozumu? Priateľ miluje každého času a v súžení sa rodí brat. Človek bez rozumu udiera na ruku, ten, kto sa zaručuje pred svojim blížnym. Ten, kto miluje zvadu, miluje hriech. Ten, kto vyvyšuje svoje dvere, hľadá skrúšenie. Človek krivolakého srdca nenájde dobrého, a ten, kto je prevrátený čo do svojho jazyka, padne do zlého. Ten, kto splodil z prostáka, splodil ho na svoj zármutok a nebude sa radovať otec blázna. Radosné srdce je výborným liekom, ale zronený duch suší kosti. Bezbožník berie úplatný dar z lona, aby zohol stezky súdu. Na tvári rozumného vidieť múdrosť, ale oči blázna behajú až na koniec zeme. Bláznivý syn je na mrzutosť svojmu otcovi a na horkosť tej, ktorá ho porodila. Ani pokutovať spravodlivého nie je dobré, ako ani byť kniežatá pre úprimnosť. Ten, kto zdrža svoje reči, vie, čo je známosť, a ten, kto je chladného ducha, je umný muž. Aj blázon, keď mlčí, býva považovaný za múdreho, keď si zapcháva svoje rty za rozumného.
18. kapitola. Ten, kto sa svojmyselne oddeľuje, hľadá to, čo sa jemu ľúbi a stavia sa na odpor všetkému, čo by prospelo. Blázon nemá záľuby v rozumnosti, ale iba v tom, aby sa odkrylo jeho srdce. Keď príde bezbožník, príde aj pohŕdanie a s nevážnosťou potupa. Slová úst muža sú ako hlboké vody, rozvodnený potok, prameň múdrosti. Nie je dobré hľadieť na osobu bezbožného tak, aby niekto zohol spravodlivého v súde. Rty blázna vchádzajú do sporu a jeho ústa volajú po úderoch. Ústa blázna sú jeho skazou a jeho rty osídlom jeho duši. Slová pletichára sú ako lahôdky a zostupujú do vnútorností života. Aj nedbalý vo svojej práci je bratom toho, kto robí skazu. Meno Hospodinovo je pevnou vežou, do nej sa utečie spravodlivý a bude vyvýšený. Majetok bohatého je jeho pevným mestom a ako vysoký múr v predstave jeho mysli. Pred skrúšením povyšuje sa srdce človeka a pred slávou ide pokora. Tomu, kto odpovedá prv ako počul, počíta sa to za bláznovstvo a za hanbu. Mužný duch znáša svoju nemoc, ale zroneného ducha kto unesie? Srdce rozumného nadobudne známosti a ucho múdrych hľadá známosť. Dar človeka upriestraňuje mu a vedie ho pred veľkých. Spravodlivým sa vidí ten, kto je prvý vo svojom spore, ale keď príde jeho blížny, ide mu na dno. Los upokojuje z vady a robiac mier delí aj silných jedného od druhého. Brat, urazený neverou, vzdoruje viac ako silné mesto a zvady sú ako závora hradu. Život každého človeka nasýti sa ovocia jeho úst. Každý sa nasýti úrody svojich rtov. Smrť i život je v ruke jazyka a ten, kto ho miluje, bude jesť jeho ovocie. Ten, kto našiel ženu, našiel dobré a dosiahol priazne od Hospodina. Chudobný hovorí pokorne, prosiac, ale bohatý odpovedá tvrdo. Človek, ktorý hľadá prímnoho priateľov, robí to na vlastnú škodu. Ale niekto milujúci pridrža sa vernejšie ako brat. 19. kapitola. Lepší je chudobný, ktorý chodí vo svojej prostote a nevine, ako ten, kto je prevrátený chrtov a je blázon. Ani vtedy, keď je duša bez známosti, nie je dobré a ten, kto náhli nohami, hreší. Bláznovstvo človeka prevracia jeho cestu a jeho srdce sa hnevá na Hospodina. Majetok pridáva mnoho priateľov, ale chudobný býva odlúčený aj od svojho priateľa. Falošný svedok nebude bez trestu a ten, kto hovorí všelijakú lož, neújde. Mnohí sa lichotne koria kniežaťu a každý je priateľom človeku, ktorý dáva dary. Všetci bratia chudobného nenávidia ho, a pravda, že vzdialia sa jeho priatelia od neho, ženie sa za slovami útechy, no tých niet. Rozumu nadobúda, kto miluje svoju dušu. Kto ostríha úmnosť, robí to na to, aby našiel dobré. Falošný svedok nebude bez trestu a ten, kto hovorí lží, zahynie. Nesvedčí bláznovi rozkoš a pravda, že nesvedčí sa, aby sluha panoval nad kniežatami. Rozum človeka zdrža jeho hnev a jemu na ozdobu prejsť ponad previnenie. Hnev kráľov je ako revanie mladého leva, ale jeho láskavosť ako rosa na bylinu. Bláznivý syn je skazou svojmu otcovi a neprestajným kvapkaním zo strechy z vady ženy. Dom a majetok sú dedičstvom po otcoch, ale od Hospodina rozumná žena. Lenivosť ponára v hlboký spánok a nedbalá duša bude lačnieť. Ten, kto ostríha prikázanie, ostríha svoju dušu. Kto pohrdá svojimi cestami, zomrie. Ten, kto sa zľutováva nad chudobným, požičiava Hospodinovi a on mu odplatí jeho dobrodenie. Kázni svojho syna, kým je nádej, ale k tomu, aby si ho zabil, nepozdvihuj svojej duše. Človek veľkého hnevu ponesie pokutu, lebo ak ho vytrhneš, ešte pridáš. Poslúchaj radu a príjmi kázeň, aby si bol nakoniec múdry. Mnohé úmysly sú v srdci človeka, ale rada Hospodinova, tá obstojí. Žiadosť človeka je preukazovať svoju milosť, ale lepší je chudobný ako lhár.
Bázeň Hospodinova je na život a ten, kto v nej chodí, prenocuje síty noc bez toho, že by bol navštívený zlým. Leňoch skrýva svoju ruku vo vačku, ani len k svojim ústam jej nevzťahne. Keď nabiješ posmievača, hlupák sa naučí opatrnosti a pokarhaj rozumného, porozumie známosti. Ten, kto hubí otca, núti matku utekať. Syn, ktorý robí hanbu a potupu. Prestaň, môj synu, prestaň poslúchať naučenie, ktoré vedie k tomu, aby si zablúdil od slov známosti. Nešľachetný svedok Beliála sa posmieva súdu a ústa bezbožných hlcú neprávosť. Na posmievačov sú hotové súdy a údery na chrbát všetkých bláznov. 20. kapitola. Víno je posmievač, opojný nápoj nepokojný. A preto nikto, kto blúdi v ňom, nebude múdry. Hrôza kráľova je ako revanie mladého leva. Ten, kto vyvolá jeho hnev, hreší proti svojej duši. Na česť je človeku sedieť preč od sporu, ale každý blázon, kto sa pletie. Leňoch neorie pre zimu a potom žiada v žatve, ale nie to. Rada v srdci muža je ako hlboké vody, ale umný muž ju vyváži. Mnohý človek sa stretne s mužom, ktorý mu preukáže nejaké milosrdenstvo, ale verného muža spoľahlivého kto nájde? Spravodlivý chodí vo svojej bezúhonnosti. Blahoslavení sú jeho synovia po ňom. Kráľ, sediac na súdnej stolici, rozháňa svojimi očami všetko zlé. Kto môže povedať, očistil som svoje srdce, som čistý od svojho hriechu? Dvojaké závažie a dvojaká miera, to je oboje ohavnosťou Hospodinovi. Už ich chlapča sa pozná po svojich skutkoch, či je čisté, alebo či je spravodlivé jeho dielo. Ucho, ktoré čuje, a oko, ktoré vidí, to oboje učinil Hospodin. Nemiluj spánku, aby si neschudobnel. Otvor svoje oči a nasýť sa chleba. Zlé je, zlé, hovorí ten, kto kupuje, a keď odíde, vtedy sa chváli. Je zlato a množstvo periel, ale rty známosti sú drahocennou nádobou. Vezmi jeho rúcho, lebo sa zaručil za cudzieho a za cudzozemku. Vezmi od neho záloh. Chutný je človeku chlieb falše, ale potom sa jeho ústa naplnia štrkom. Úmysly stoja, keď sú podoprené radou, a múdrym riadením veď vojnu. Pletichár túlajúca odkrýva tajomstvo, a preto s tým, kto príliš otvára svoje rty, sa nepleť. Kto zlorečí svojmu otcovi alebo svojej materi, toho svieca zhasne v najväčšej tme. Dedičstvo nadobudnuté na počiatku chvatom nebýva nakoniec požehnané. Nepovedz, odplatím zlé. Očakávaj na Hospodina a pomôže ti. Ohavnosťou je Hospodinovi dvojaké závažie a falošná váha nie je dobrá. Od Hospodina sú kroky muža. Ale čo rozumie človek svojej ceste? Osídlom je človeku nerozmyslene vyriecť, sveté a podaných sľuboch vyhľadávať. Múdry kráľ rozptýľuje bezbožníkov a uvodí na nich kolo. Dých človeka je sviecou Hospodinovou, ktorá spytuje všetky vnútornosti jeho života. Milosť a pravda strážia kráľa a milosťou podopiera svoj trón. Ozdobou mládencov je ich sila a okrasou starcov šediny. Modriny rán sú liečivou masťou na zlého a údery vnútornosti života. 21. kapitola. Srdce kráľovo v ruke Hospodinovej ako potôčky vody. Kamkoľvek chce, tá ho nakloní. Každá cesta človeka je priama v jeho očiach, ale ten, kto spytuje srdcia, je Hospodin. Činiť spravodlivosť a súd má radšej Hospodin ako obeť. Vysokosť očí a nadutá širokosť srdca, ako i gazdovanie bezbožných je hriech. Myšlienky usilovného vedú iba k zisku, ale každý, kto spiecha, robí to iba na nedostatok. Poklady nahromadené lživým jazykom sú pominuteľnou márnosťou tých, ktorí hľadajú smrť. Skaza bezbožných odvlečie aj ich samých, lebo sa vzpečujú činiť súd. Cesta zločinného muža je prevrátená, ale čo do čistého, toho skutok je spravodlivý.
Lepšie je bývať v kúte na streche ako so svárlivou ženou v spoločnom dome. Duša bezbožného žiada zlé. Jeho blížny nemá zľutovania v jeho očiach. Keď trestcú posmievača, hlúpy múdreje, a keď poučujú múdreho, priberá známosti. Spravodlivý sa učí na dome bezbožníka, keď Boh podvracia bezbožných vrhajúc ich do zlého. Ten, kto zapcháva svoje ucho, aby nepočul kriku chudobného, bude tiež raz volať, ale nebude vyslyšaný. Dar v skrytosti krotí hnev a úplatný dar v lone krutú prchlivosť. Spravodlivému je radosťou činiť súd, ale skazou tým, ktorí páchajú neprávosť. Človek, ktorý blúdi z cesty rozumnosti, bude odpočívať v zhromaždení mŕtvych. Ten, kto miluje veselosť, býva bedárom, ten, kto miluje víno a olej, nezbohatne. Výkupným za spravodlivého bude bezbožný a namiesto úprimných bude ten, kto robí neverne. Lepšie je bývať v pustej zemi ako so svárlivou ženou a mrzutou. Vzácny poklad a olej je v príbytku múdreho, ale človek blázon ho pohlcuje. Ten, kto sa ženie za spravodlivosťou a za milosrdenstvom, nájde život, spravodlivosť a slávu. Múdry vyšiel hore do mesta hrdinov a zboril pevnosť, na ktorú sa nadíjali. Ten, kto ostríha svoje ústa a svoj jazyk, ostríha svoju dušu od úzkostí. Pyšný človek nadutý, ktorého meno je posmievač, robí všetko v drzej pýche. Žiadosť leňocha zabije jeho samého, lebo jeho ruky sa vzpečujú robiť. Každého dňa si dychtivo žiada, ale spravodlivý dáva a neskrblí. Obeť bezbožných je ohavnosťou, čím viacej, keď ju donesie v nešľachetnosti. Lživý svedok zahynie, ale človek, ktorý čuje, bude hovoriť vždycky. Bezbožný človek je tvrdý vo svojej tvári, ale úprimný uváži a upraví svoju cestu. Není múdrosti, ani umnosti, ani rady proti Hospodinovi. Kôň je pripravený k dňu boja, ale záchrana je Hospodinová. 22. kapitola. Dobré meno je viacej hodno ako veľké bohatstvo a priazeň nad striebro a zlato. Bohatí a chudobní sa stretávajú. Ten, ktorý ich všetkých učinil, je Hospodin. Opatrný, keď vidí zlé, skryje sa, ale hlupáci prejdú a pikajú. Odplatou pokory a bázne Hospodinovej je bohatstvo, sláva a život. Trnie a smečky sú na ceste prevrátenca. Ten, kto ostríha svoju dušu, vzdiali sa od nich. Vyučuj mládenca podľa spôsobu jeho cesty. Potom, aj keď sa zostarie, neuchýli sa od nej. Bohatý panuje nad chudobnými a ten, kto si vypožičiava, je sluhom tomu, kto mu požičiava. Ten, kto rozsieva neprávosť, bude žať skazu a prúd jeho prchlivosti bude mať koniec. Človek dobrotivého oka bude požehnaný, lebo dáva zo svojho chleba chudobnému. Zažeň posmievača a vyjde s ním aj zvada a prestane spor i hanba. Kto miluje čistotu srdca a dbá na ľúbeznosť svojich hrtov, toho priateľom je kráľ. Oči Hospodinové strážia známosť, ale prevracia reči toho, kto robí neverne. Leňoch hovorí: lev je vonku, budem zabitý prostred niektorej z ulic. Ústa cudzích žien sú hlbokou jamou. Na koho sa veľmi hnevá Hospodin, ten ta padne. Bláznovstvo je priviazané na srdci chlapca. Prúdká z neho vzdiali od neho. Ten, kto utláča chudobného, aby rozmnožil svoje, a ten, kto dáva bohatému, robí to iba na nedostatok. Nakloň svoje ucho a počuj slová múdrych a nastav svoje srdce mojej známosti. Lebo to bude krásne a príjemné, keď ich budeš ostrihať vo svojom vnútri, keď budú pevne stáť spolu na tvojich rtoch. Aby bola tvoja nádej v Hospodinovi, oznamujem ti to dnes, tebe. Či som ti nenapísal znamenitých vecí čo do rád a známostí? Aby som ti oznámil istotu pravdivých rečí, aby si odpoveďou doniesol späť slová pravdy tým, ktorí by ťa poslali. Nezdieraj chudobného, pretože je chudobný, ani nedrť biedného v bráne. Lebo Hospodin bude riešiť ich pravotu
a vyderie dušu tým, ktorí im vydierajú. Nepriateľ sa s hnevlivým človekom, ani neobcuj s prchlivým mužom, aby si sa nenaučil jeho cestám a nevzal tak osídla svojej duši. Nebuď medzi tými, ktorí sa zaručujú, medzi tými, ktorí ručia za dlhy. Ak nemáš čím zaplatiť, prečo má niekto vziať tvoju ložu spod teba? Neprenášaj dávnej medze, ktorú spravili tvoji otcovia. Vidíš muža zbelého v jeho práci? Postaví sa pred kráľmi, nepostaví sa pred nepadnými. 23. kapitola. Keď sadneš jesť s panovníkom, dobre pozoruj toho, koho máš pred sebou, a prilož si nôž na svoj hrtan, ak si pažravý. Nežiadaj jeho lakôt, lebo je to klamlivý pokrm. Neustávaj sa o to, aby si zbohatol. Od takej svojej rozumnosti upusť. Či by si dal zaletieť svojim očiam naň, na bohatstvo ktorého čo nevidieť není? Lebo je isté, že si spravilo krídla ako krídla orla a odletuje k nebesiam. Nejedz chleba závislivého človeka, ani nežiadaj jeho lakôt. Lebo ako zmýšľa vo svojej duši, taký je. Povie ti, jedz a pi, ale jeho srdce nie je s tebou. Svoj kúsok, ktorý si zjedol, vyvrátiš a zmaríš svoje pekné slová. Nehovor pred bláznom, lebo pohrdne rozumnosťou tvojich rečí. Neprenášaj dávnej medze a nevchádzaj na pole sirôt, lebo ich vykupiteľ je mocný. On bude riešiť ich pravotu s tebou. Zaveď svoje srdce k ukázni a svoje uši obráť k rečiam známosti. Neunímaj kázne od chlapca. Keď ho vyšľaháš prútom, nezomrie. Ty ho vyšľaháš prútom a jeho dušu vytrhneš z pekla. Môj synu, ak bude tvoje srdce múdre, i moje srdce sa bude radovať. A moje ľadviny budú plesať, keď budú tvoje rty hovoriť veci, ktoré sú pravé. Nech nezávidí tvoje srdce hriešnikom, ale radšej choď v bázni Hospodinovej celý deň. Lebo ak je v budúcnosti nejaká odmena, tvoje očakávanie nebude vyťaté. Počuj ty, môj synu, a buď múdry a uprav svoje srdce rovno cestou. Nebuď medzi pijanmi vína ani medzi žráčmi mesa, lebo pijan a žráč schudobnie a driemota oblieka v handri. Poslúchaj svojho otca, toho, ktorý ťa splodil, a nepohrdni, keď sa zostarie svojou matkou. Kúp si pravdu a nepredaj jej múdrosť, kázeň a rozumnosť. Radosťou plesá otec spravodlivého, a ten, kto splodil múdreho, raduje sa mu. Nech sa raduje tvoj otec i tvoja mať, a nech plesá tá, ktorá ťa porodila. Daj mi, môj synu, svoje srdce a tvoje oči nech pilne pozorujú moje cesty. Lebo smilnica je hlbokou jamou a úzkým hrdlom studnice cudzozemka. Áno, úkladí ako zákerník a rozmnožuje medzi ľuďmi tých, ktorí robia neverne. Pijani. Komu beda, komu jaj, komu zvady, komu žaloba, komu rany darmo, komu rudá zahmlenosť očí. Tým, ktorí sa dlho zdržujú pri víne, tým, ktorí vchádzajú, aby vyhľadali miešané víno. Nehľad na víno, že rudne, že vydáva v poháre svoju farbu a lesk, že sa hladko klže dolu hrdlom. Naposledy poštípe ako had a bodne ako bazilišek. Tvoje oči budú hľadieť na cudzie ženy a tvoje srdce bude hovoriť prevrátené veci. A budeš ako ten, ktorý ležiac spí prostred mora a ako ten, ktorý spí hore na vrchu stožiara. Povieš, nabili ma a nebolelo ma, natlkli ma a necítil som. Keď sa prebudím, urobím znova, pôjdem to zase hľadať. 24. kapitola. Nezáviď zlým ľuďom ani si nežiadaj byť s nimi, lebo ich srdce myslí na skazu a ich rty hovoria trápenie. Múdrosťou sa buduje dom a umnosťou sa upevňuje. A známosťou sa naplňujú komory všelijakým majetkom, drahým a krásnym. Múdry muž je silný a človek známosti upevňuje moc. Lebo múdrym riadením budeš viesť vojnu a záchrana je vo množstve radcov. Privysokými sú bláznovi cesty múdrosti. V bráne neotvorí svojich úst. Kto zamýšľa urobiť zlé, toho nazvú zlomyselným.
Myseľ bláznovstva je hriech a ohavnosťou je ľuďom posmievač. Ak budeš malátny v deň súženia, obmedzená bude tvoja sila. Vytrhuj tých, ktorí sú jatí na smrť a tých, ktorí sa potácajú na zabitie. Či by si sa azda zdržal? Keby si povedal, hľa, nevedeli sme o tom, či azda ten, ktorý spytuje srdcia, nerozumie? A ten, ktorý stráži tvoju dušu, vie a odplatí človeku podľa jeho skutku. Jedz, môj synu, med, lebo je dobrý, a samotečený med je sladký tvojemu ďasnu. Tak vec je múdrosť tvojej duši. Ak ju nájdeš, bude ti v budúcnosti odmena a tvoje očakávanie nebude vyťaté. Neuklaď bezbožný príbytku spravodlivého a nekaz miesta, na ktorom sa kladie v pokoji. Lebo i keď 7 ráz padne spravodlivý, predsa povstane. Ale bezbožníci klesajú vo zlom. Neraduj sa, keby padol tvoj nepriateľ, a keby klesol, nech neplesá tvoje srdce, aby snáď toho nevidel Hospodin a bolo by to zlým v jeho očiach a odvrátil by od neho svoj hnev. Nehnevaj sa na zlostníkov, nezáviď bezbožným, lebo zlý nemá v budúcnosti nejakej odmeny. Svieca bezbožných zhasne. Boj sa Hospodina, môj syn, i kráľa, a s tými, ktorí ináč zmýšľajú, sa nepleť, lebo náhle povstane ich skaza a pomsta ich oboch, kedy to hrmí, kto zná. I toto povedali múdri. Hľadieť na osobu v súde nie je dobré. Kto hovorí bezbožnému, si spravodlivý, toho budú preklínať ľudia, zúrivo sa budú na neho hnevať národy. Ale tým, ktorí karhajú, to bude krásnym a príde na nich požehnanie dobrého. Boskávar ty, kto odpovedá pravé slová. Priprav svoju prácu vonku a prihotov si ju na poli a potom budeš budovať svoj dom. Nebuď svedkom proti svojmu blížnemu bez príčiny. A čo by si jazda navádzal a klamal svojimi rtami? Nepovedz, ako mi urobil, tak i ja urobím jemu. Odplatím človeku podľa jeho skutku. Išiel som popri poli lenivého muža a popri vinici človeka bez rozumu. A hľa, všetko to bolo porastené prhľavou, jeho povrch bol pokrytý bodliakmi a jeho kamenná ohrada bola zborená. A ja, vidiac to, priložil som svoje srdce, videl som a vzal som si naučenie. Len trochu pospať, trochu podriemať, trochu založiť ruky, poležať si. A príde pozvoľná tvoja chudoba a tvoja núdza ako ozbrojenec. 25. kapitola. Aj toto sú príslovia Šalamúnové, ktoré zobrali mužovia Ezechiáša, judského kráľa. Slávou Božou je ukryť vec a slávou kráľov je vyskúmať vec. Nebesia čo do výšky a zem čo do hĺbky a srdce kráľov sú nevyspytateľné. Odstrániť trosky zo striebra a vyjde čistá nádoba zlievačovi. Odstrániť bezbožníka pred kráľom a jeho trón bude stáť pevne v spravodlivosti. Nerob sa slávnym pred kráľom a nestoj na mieste veľkých. Lebo je lepšie, aby ti povedali, vystúp sem, než aby ťa ponížili pred kniežaťom, ktoré videli tvoje oči. Nepúšťaj sa náhle do sporu, aby si napokon neprišiel do úzkosti, čo robiť, keď by ťa zahanbil tvoj blížny. Pokonaj svoju pravotu so svojím blížnym a tajomstvo druhého človeka nevyjav, aby ťa nepotupil ten, kto by to počul, a tvoja zlá povesť by sa nevrátila. Zlaté jablká v strieborných pletienkoch, dobré slovo, povedané v svoj čas. Zlatou náušnicou a ozdobou z rídzeho zlata je múdry kárateľ na ucho, ktoré čuje. Ako chlad snehu v deň žatvy je verný posol tým, ktorí ho posielajú a občerstvuje dušu svojich pánov. Vystupujúce páry oblačné a vietor bez dažďa, taký je človek, ktorý sa chválil živým darom. Trpezlivosťou býva nahovorené knieža a mäkký jazyk láme kosti. Našiel si med. Jedz toľko, čo ti je dosť, aby si sa ho nepresítil a vyvrátil by si ho. Zdržuj svoju nohu od domu svojho blížneho, aby sa ťa nenasítil a vzal by ťa v nenávisť. Kijak, meč a ostrá strela. Taký je človek, ktorý hovorí proti svojmu blížnemu, falošný svedok. Vylomený zub a vytknutá noha, nádej v neverného v deň úzkosti.
ten, kto vyzlieka odev za studeného dňa, ten, kto leje ocot na sanitru a ten, kto spieva pesničky smutnému srdcu, sú jedno. Ak je lačný ten, kto ťa nenávidí, nakrm ho chlebom. Ak je smedný, napoj ho vodou, lebo tak zhrnieš žeravé uhlie na jeho hlavu a Hospodin ti odplatí. Severný vietor plodí dážď a hnevlivú tvár jazyk, ktorý tajne škodí. Lepšie je bývať voľakde v kúte na streche, ako so svárlivou ženou v spoločnom dome. Studená voda čerstvá na vypráhlu dušu a dobrá zvesť z ďalekej zeme. Pošliapaný prameň a skazený zdroj, to je spravodlivý, ktorý sa kláti pred bezbožným. Jesť mnoho medu nie je dobré, tak vyhľadávať vlastnú slávu nie je slávou. Preborené mesto bez múru je muž, ktorý neovláda svojho ducha. 26. kapitola. Ako sneh v lete a ako dážď v žatve, tak nesluší bláznovi česť. Ako čo odletiac poletuje vrabec, ako čo odletí lastovička, tak ani kliatba vyslovená bez príčiny nepríde. Bič na koňa, uzda na osla a palica na chrbát všelijakých bláznov. Neodpovedaj bláznovi podľa jeho bláznovstva, aby si mu nebol aj ty podobný. Odpovedz bláznovi podľa jeho bláznovstva, aby nebol múdrym vo svojich očiach. Usekáva nohy, ukrutnosť pije ten, kto posiela slová po bláznovi. Ako visiac opálajú sa nohy chromého, tak príslovie v ústach bláznov. Ako keby niekto vložil kameň do praku, tak ten, kto dáva bláznovi česť. Ako keď sa dostane trň do ruky opitého, tak je aj príslovie v ústach bláznov. Ako strelec, ktorý raní všetko, tak i ten, kto najíma blázna, i ten, kto najíma idúcich pomimo, sú jedno. Ako sa pes navráti ku svojmu vývratku, tak i blázon opakuje svoje bláznovstvo. Ak vidíš človeka, ktorý je múdry vo svojich vlastných očiach, vedz, že o bláznovi je lepšia nádej. Leňok hovorí: revúci lev je na ceste, lev na uliciach. Ako sa dvere obracajú na svojich pántoch, tak i leňoch na svojej posteli. Leňoch skrýva svoju ruku za ňadra. Ťažko mu ju vztiahnuť ku jeho ústam. Leňoch je múdrejší vo svojich očiach ako 7 odpovedajúcich rozumne. Psa chytá za uši ten, kto idúc pomimo mieša sa do sporu, ktorý sa ho netýka. Ako šialenec, ktorý vrhá iskry, šípy a smrť, taký je človek, ktorý oklamal svojho blížneho a hovorí: veď ja len žartujem. Keď není dreva, zhasne oheň. A keď nieť pletichára, utíchne svár. Vyhaslý uhoľ pridať k žeravému uhliu a drevo k ohňu, tak i svárlivý človek roznietiť spor. Slová pletichára sú ako lahôdky a zostupujú do vnútornosti života. Ako strieborná troska potiahnutá po črepe, také sú horúce rty a pritom zlé srdce. Svojimi rtami sa pretvára nenávistník, ale vo svojom vnútri skladá lesť. I keby robil roztomilým svoj hlas, never mu, lebo 7 ohavností je v jeho srdci. Nech sa len prikrýva jeho nenávisť klamom, jeho zlosť bude vyjavená v zhromaždení. Ten, kto kope jamu, padne do nej. A kto valí kameň, obráti sa do neho. Lživý jazyk nenávidí tých, ktorých zdrtil, a úlisné ústa spôsobujú pád. 27. kapitola. Nechlúp sa zajtrajším dňom, lebo nevieš, čo ešte splodí deň. Nech ťa chváli iný a nie tvoje ústa, cudzí a nie tvoje rty. Ťaž kameňa a váha piesku je veľká, ale hnev blázna je ťažší nad to oboje. Ukrutná vec je prchlivosť a povodňou je hnev. Ale kto obstojí pred závisťou? Lepšie je zjavné karhanie ako skrytá láska. Verné sú rany od toho, kto miluje, ale hromadné sú bosky toho, kto nenávidí. Sýta duša pohrdne aj medom, ale lačnej duši je každá horkosť sladkou. Ako vták, ktorý vyletí zo svojho hniezda, tak i človek, ktorý vyletí zo svojho miesta. Masť a kadivo obveseľuje srdce, tak i sladko z niečieho priateľa pochádzajúca z rady duše. Svojho priateľa a priateľa svojho otca neopustí, ale nevchádzaj do domu svojho brata v deň svojho nešťastia. Lepší je blízky sused ako ďaleký brat. Buď múdry, môj synu, a obveseľuj moje srdce,
aby som mal čo odpovedať tomu, kto ma potupuje. Opatrný vidiac zlé skryje sa. Hlupáci prejdúc zamiešajú sa a pikajú. Vezmi jeho rúcho, lebo sa zaručil za cudzieho a za cudzozemku. Vezmi jeho záloh. Tomu, kto veľkým hlasom dobrorečí svojmu priateľovi vstanúc skoro za rána, počíta sa to za zlorečenie. Ustavičné kvapkanie v deň prívalu a svárlivá žena sú si rovné. Ten, kto by ju chcel ukryť, ukrýva vietor a olej sa vyskytne jeho pravici. Železo sa ostrí železom a človek ostrí tvár svojho blížneho. Ten, kto stráži fík, bude jesť jeho ovocie a ten, kto ostríha svojho pána, bude ctený. Ako voda ukáže tvári tvár, tak srdce človeka človeku. Peklo a zahynutie sa nenásytia, a tak sa nenásytia ani oči človeka. Panvica striebru a päť zlatu, a človek sa pozná podľa svojej chvály. Keby si blázna utlkol v mažiari tlkom medzi krúpami, neuhne od neho jeho bláznovstvo. Znaj dobre stav svojho drobného stáda a obráť svoj pozor na čriedy dobytka. Lebo hojnosť netrvá na veky. Alebo či jazda trvá koruna z pokolenia na pokolenie? Keď sa odprace seno, ukáže sa svieža otava a spracú sa aj byliny vrchov. Barance sú na tvoj odev a plácov poľa sú kozly. A dostatok mlieka od kôz je na tvoj pokrm, na pokrm tvojho domu a je životom tvojim dievkam. 28. kapitola. Bezbožní utekajú bez toho, že by ich niekto honil, ale spravodliví sú smelí ako mladý lev. Pre prestúpenie zeme býva mnoho jej kniežat, ale pre rozumného človeka znalého sa predĺží pokojný stav. Chudobný muž, ktorý utláča núdznych, je ako splavujúci dážď, po ktorom nebýva chleba. Tí, ktorí opúšťajú zákon, chvália bezbožného, ale tí, ktorí ostríhajú zákon, sa im protivia. Zlí ľudia nerozumejú súdu, ale tí, ktorí hľadajú Hospodina, rozumejú všetkému. Lepší je chudobný, ktorý chodí vo svojej prostote a nevine, ako ten, kto je krivých ciest a je bohatý. Ten, kto pozoruje na zákon, je rozumný syn, a ten, kto sa druží so žráčmi, robí svojmu otcovi hanbu. Ten, kto rozmnožuje svoj majetok úžerou a úrokom, zhromažďuje ho tomu, kto sa zľutováva nad chudobnými. Kto odvracia svoje ucho, aby nepočul zákona, toho i modlitba je ohavnosťou. Ten, kto zavádza úprimných na zlú cestu, padne sám do svojej jamy a bezúhonný zdedia dobré. Bohatý človek je múdrym vo svojich očiach, ale rozumný chudobný ho vyskúma. Keď plesajú spravodliví, je veľká sláva, ale keď povstávajú bezbožníci, býva hľadaný človek. Tomu, kto prikrýva svoje prestúpenia, nepovedie sa šťastne, ale ten, kto vyzná a opustí, dôjde milosrdenstva. Blahoslavený človek, ktorý sa vždycky strachuje, ale ten, kto zatvrdzuje svoje srdce, padne do zlého. Revúci lev a behajúci medveď hladný je bezbožný panovník nad chudobným ľudom. Knieža bez rozumu býva veľký dráč, ale ten, kto nenávidí lakomstva, predĺži svoje dni. Človek obťažený ľudskou krvou uteká až do jamy, nech ho nepodporia. Ten, kto chodí bezúhonný, bude zachránený, ale ten, kto je prevrátený čo do svojich ciest, padne razom. Ten, kto obrába svoju zem, nasíti sa chleba, ale ten, kto nasleduje zaháľačov, nasíti sa chudoby. Verný človek dosiahne mnoho rôzneho požehnania, ale ten, kto sa ponáhľa zbohatnúť, nebude bez viny. Hľadieť na osobu nie je dobré, ale človek sa často pre kus chleba dopúšťa prestúpenia. Závislivý človek sa dychtivo ženie za majetkom a nevie, že príde na neho núdza. Ten, kto karhá človeka, nájde potom viacej lásky ako ten, kto lichotí jazykom. Ten, kto lúpi svojho otca a svoju mať a hovorí, to nie je hriech, je spoločníkom vraha. Nenásytný človek hrabivý vzbudzuje svár, ale ten, kto sa nadeje na Hospodina, sa vytučí. Ten, kto sa nadeje na svoje srdce, je blázon, ale ten, kto chodí v múdrosti, unikne. Ten, kto dáva chudobnému, nebude mať nedostatku, ale ten, kto zakrýva svoje oči, bude mať mnoho zlorečení. Keď povstávajú bezbožníci, skrýva sa človek, a keď hynú, množia sa spravodliví. 29.
29. kapitola. Človek mnohoráz karhaný zatvrdzuje svoju šiu. Bude rýchle skrúšený a nebude lieku. Keď sa množia spravodliví, raduje sa ľud. A keď panuje bezbožník, vzdychá ľud. Človek, ktorý miluje múdrosť, obveseľuje svojho otca. Ale ten, kto sa druží so smilnicami, premrhá majetok. Kráľ stavia súdom zem, aby stála, ale človek poplatkov ju borí. Človek, ktorý pochlebuje svojmu blížnemu, rozprestiera jeho krokom sieť. V prestúpení zlého človeka leží osídlo, ale spravodlivý plesá a raduje sa. Spravodlivý zná súd chudobných, ale bezbožník nerozumie toľko, aby to poznal. Posmievační mužovia rozdúchávajú mesto, ale múdri odvracajú hnev. Múdry človek, ktorý sa súdi s bláznom, už či sa hnevá a či sa smeje, jednako nemá pokoja. Mužovia krvi nenávidia bezúhonného, ale čo do úprimných, tí hľadajú zachovať jeho dušu. Blázon vypúšťa všetkého svojho ducha, ale múdry ho zdrža späť a krotí. Panovník, ktorý pozoruje ušami na lživé slovo, máva všetkých svojich sluhov bezbožníkov. Chudobný a dráť sa stretávajú, no ten, kto osvecuje oči ich oboch, je Hospodin. Trón kráľa, ktorý súdi chudobných podľa pravdy, bude stáť pevne na veky. Prúd a káranie dáva múdrosť, ale rozpustile decko robí svojej matke hanbu. Keď sa množia bezbožníci, množí sa prestúpenie, ale spravodliví uvidia ich pád. Kázni svojho syna a spôsobí ti odpočinutie a dá rozkoše tvojej duši. Keď nie to videnia, je ľud rozpustilý, ale ten, kto ostríha zákon, je blahoslavený. Slovami nebýva ukáznený sluha, lebo rozumie, ale neodpovedá. Keď vidíš človeka náhlivého v jeho rečiach, ved, že o bláznovi je viacej nádeje. Ten, kto od mladosti mazná svojho sluhu, pozná, že naposledy bude synákom. Hnevlivý človek vzbudzuje svár a prchký človek sa dopúšťa mnoho prestúpení. Pýcha človeka ponižuje ho, ale ten, kto je poníženého ducha, dosiahne slávy. Ten, kto sa delí so zlodejom, nenávidí svoju dušu. Čuje kliatbu, ale neoznámi. Strach pred ľuďmi kladie osídlo, ale ten, kto sa nadeje na Hospodina, bude povýšený. Mnohí hľadajú tvár panovníka a od Hospodina je súd každého človeka. Ohavnosťou spravodlivým je človek, ktorý pácha neprávosť, a ohavnosťou bezbožnému je ten, kto ide rovnou cestou. 30. kapitola. Agúr o neobsiahnuteľnosti stvoriteľovej. Jeho reč. Slová Agúra, syna Jakého z rodu Masa. Takto hovorí muž Itielovi a Ukalovi. Je isté, že som nerozumnejší než obyčajný človek a nemám rozumnosti iných ľudí. Ani som sa nenaučil múdrosti, ale známosť Najsvätejšieho znám. Kto vystúpil hore na nebesia i zostúpil? Kto zobral vietor do svojich hrstí? Kto zviazal vody do rúcha? Kto postavil všetky končiny zeme? Čo je jeho meno? A čo meno jeho syna, keď vieš? Každá reč Božia je čistá ako zlato prečistené v ohni. On je štítom tým, ktorí sa utiekajú k nemu. Nepridaj k jeho slovám, aby ťa neskáral a bol by si postihnutý v lži. Dvoje si žiadam od teba. Neodriekni mi toho prv, ako zomriem. Márnosť a lživé slovo vzdiaľ odo mňa. Chudoby ani bohatstva mi nedaj. Živ ma pokrmom podľa mojej potreby. Aby som sa nenasítil a nezaprel a nepovedal, kto je Hospodin, alebo aby som neschudobnel a neukradol a nesiahol na meno svojho Boha. Neosoč sluhu pred jeho pánom, aby ti nezlorečil a ty by si sa prehrešil. Prevrátené pokolenia. Je pokolenie, ktoré zlorečí svojmu otcovi a nedobrorečí svojej materi. Je pokolenie, ktoré je čisté vo svojich očiach a predsa nie je umyté od svojej nečistoty. Je pokolenie, oj, aké vysoké sú jeho oči a jeho riasy sú povznesené. Je pokolenie, ktorého zuby sú ako meče a jeho črenové zuby ako nože, aby zožieralo chudobných zo zeme a biedných spomedzi ľudí. 3 až 4 podivné veci. Pijavica má 2 céry, ktoré hovoria: daj, daj.
Tieto 3 veci sa nenasítia, 4, ktoré nepovedia dosť. Peklo a život neplodnej, zem sa nenasíti vody a oheň nepovie dosť. Oko, ktoré sa vysmieva otcovi a pohŕda poslušnosťou matky, vykľujú potoční havrani a zožerú ho orlíčatá. Tieto 3 veci sú nevystihnuteľné pre mňa a 4, ktorých neznám. Cesty orla v povetrí, cesty hada na skale, cesty lode prostred mora a cesty muža pri panne. Taká je cesta cudzoložnej ženy. Je a utrie svoje ústa a povie: nepáchala som neprávosti. Pred 3 vecami sa trasie zem a pod 4, ktorých nemôže uniesť. Pod sluhom, keď kráľuje, a pod bláznom, keď sa nasíti chleba. Pod nenávidenou ženou, keď sa vydá, a pod dievkou, keď dedične zaujme miesto svojej panej. 4 veci sú ináč malými na zemi, ale sú nadmier múdre. Mravci, ľud nie je silný, ktorí však v lete pripravujú svoj pokrm. Králici, ľud nie je mocný, ktorí však stavajú svoj dom v skale. Kobylky nemajú kráľa, avšak vychádzajú po četách všetky. Pavúk pracuje rukami a býva na palácoch kráľových. Toto 3 statne vykračuje a 4 chodí strmo. Lev, hrdina medzi zvieratami, ktorý neustúpi pred ničím. Prepásaný na bedrách kôň alebo kozol a kráľ, s ktorým kráča voj. Ak si sa dopustil bláznovstva povyšujúca a ak si myslel na zlé, ruku na ústa, lebo tlak na smotanu vyvodí maslo a tlak na nos vyvodí krv a tlak do hnevu vyvodí svár. 31. kapitola. Čo má činiť a čoho sa vystríhať kráľ? Cudzie ženy a víno. Slová Lemuela, kráľa v mase, ktorým ho vyučovala jeho matka. Čo môj synu, a čo synu môjho lona, a čo synu mojich sľubov? Nedaj svoje sily ženám ani svojich ciest tým, ktoré privodia kráľov na skazu. Nepatrí kráľom Lemuelu, nepatrí kráľom piť víno ani pýtať sa, kde je opojný nápoj kniežatám. Aby sa nenapil a nezabudol na to, čo je ustanovené, a nezmenil práva niktorého zo synov utrápených. Dajte opojný nápoj hinúcemu a víno tým, ktorí majú horkosť v duši. Nech sa napije a zabudne na svoju chudobu a nespomenie viacej na svoje trápenie. Otvor svoje ústa za nemého, k pravote všetkých synov, ktorí idú na mizinu. Otvor svoje ústa a súď spravodlivo a rozrieš pravotu chudobného a biedného. Chvála statočnej ženy. Kto nájde statočnú ženu chrabru? Lebo jej cena je ďaleko nad perly. Srdce jej muža jej dôveruje a koristi nie je tam nedostatku. Robí mu dobré a nie zlé po všetky dni svojho života. Hľadá vlnu a ľan a pracuje so záľubou svojimi rukami. Je ako kupecká loď, zďaleka dováža svoj chlieb. Vstáva ešte za noci a dáva pokrm svojej čeľadi a to, čo patrí svojim dievkam. Pomýšľa na pole a berie ho a z plodov svojich rúk sadí vinicu. Prepasuje silou svoje bedrá a posilňuje svoje ramená. Zakúša, že je dobrý jej zárobok, ani v noci nehasne jej svieca. Svojimi rukami siaha po praslici a svojimi prsty drží vreteno. Svoju ruku otvára chudobnému a svoje ruky vystiera k biednemu. Nebojí sa za svoju čeľaď snehu, lebo všetka jej čeľaď je zaodiata v purpure 2-krát farebnom. Robí si pokrovce, kment a šarlát jej odev. Jej muž je známy v bránach, keď sa dáva so starcami zeme. Robí drahé plátno a predáva a opasky predáva Kananejcovi kupcovi. Jej odev je sila a krása a smeje sa budúcemu dňu. Svoje ústa otvára v múdrosti a zákon milosti je na jej jazyku. Dozerá na chod a mravy svojho domu a nie je chleba lenivosti a záhaľky. Jej synovia povstávajú a blahoslavia ju i jej muž a chváli ju. Mnohé vraj céry si zmužile počínali, ale ty si ich prevýšila všetky. Ľúbeznosť je klam a krása márnosť. Žena, ktorá sa bojí Hospodina, tá bude chválená. Dajte jej z ovocia jej rúk a nech ju chvália v bránach jej skutky.